Takže aj dnes večer pokračujeme v našich príbehoch o Izraelskom kráľovstve, o udalostiach, ktoré sú nám zapísané v knihoch kráľov, aj v knihoch kroník. Znamená, len tak pocitím, že robíme ich paralelne, lebo v týchto dvoch knihách sú zapísané tieto príbehy. Aj keď dnešných kráľov, ktorých budeme preberať, vlastne ich kniha kronická vôbec nespomína, takže ich príbehy nachádzame len v prvej knihy kráľov. Tu, čo stále si budeme všímať, čo si stále budeme uvedomovať, je, že Izraelské kráľovstvo zažívalo veľkú krízu, lebo bolo rozdelené po smrti Šalamúnovej a dvaja králi vládli v tom, čo dovtedy bolo jednotné kráľovstvo. Na severe vládol Jarobeam a na juhu vládol Rechabeam, ktorý vlastne aj bol Šalamúnov syn. Bolo to, znamená, že obdobie, kedy sa Izrael rozdelil a už viacej nikdy sa nespojil. Znamená, toto bolo, hlavne tieto prvé roky boli veľmi, veľmi ťažké. A boli veľmi problematické z toho hľadiska, že ako sme aj videli pri Rechabeamovi a Jarobeamovi, že oni boli králi, ktorí určili, alebo by sme tak mohli povedať, že zapečatili osud všetkým tým následovným generáciám. A žiaľ, ten osud bol zničenie ako severného, tak aj južného kráľovstva. To znamená, že ich rozhodnutia ovplyvnili zase všetky tieto následovné generácie a žiaľ, ovplyvnili ich na veľmi negatívny spôsob. Dnes si všimneme severnú stranu Izrael a tu vlastne nájdeme, že sa stala vlastne taká vec, že kým minulýkrát sme si za to obdobie preberali kráľa Abiáma aj Ása, ktorý vládol až 40 rokov, za ten čas sa v Izraeli, teda na severe, vystriedali všetci títo králi. Znamená, že až 8 králi sa vystriedali. Tak vieme si predstaviť, aké to vlastne, aký to ešte dodatočný chaos alebo dodatočné napätie spôsobilo v tejto krajine. My sme tiež v takej krajine, kde boli také obdobia, kde sa veľmi často striedali vládcovia, veľmi často sa striedali predsedovia alebo prezidenti a veľmi ťažko bolo niekedy aj pochytať, kto je na vlasti, kto nie je. Kto je dnes ministrom jednej veci, zajtra ho dosadia na iné miesto alebo už celkom ho zlikvidujú a tak ďalej. Znamená, že proste toto nám je známe. A tiež môžeme si vlastne na základe toho uvedomiť, že aká bola situácia v našej krajine. No vôbec nemôžeme povedať, že bola príjemná, že bola stabilná, že ľudia mali dôveru alebo že mali istotu. Boli to chaotické roky, boli to veľmi ťažké roky, keď si spomíname vlastne aj na tie peniaze v 90. rokoch, kde teraz len obdivujeme tie nuly. Ja si pýtam, keby sme mali teraz tie peniaze s 10, 12 nulami a keby mali však tú pravú hodnotu. Znamená, že bolo to chaotické obdobie u nás a vieme si predstaviť, že vlastne keď sa za také krátke obdobie vystriedali 8 ľudia, 8 muži, že to nebolo vôbec ľahké, nebolo vôbec príjemné. Medzi nimi predsa len vidíme, že všakže Jarobeam, ktorý bol prvý kráľ, tak by sme mohli povedať, že ešte on bol, priniesol nejakú stabilitu. Aj posledný kráľ z tohto obdobia, Achab, vládol 22 rokov, znamená, že predsa to bolo nejaké také trošku stabilnejšie obdobie, aj Báša 24. Ale tuto nachádzame medzi nimi aj Nádab, aj Éla, ktorí len 2 roky vládli a Zimri len 7 dní. Takže toto bol naozaj chaos, ktorý vládol. A chcel by som, aby sme si dnes trošku všimli týchto kráľov, za ktorých predpokladám, že sme možno dodnes nikdy ani nepočuli.
Alebo že ak sme aj čítali tento oddiel z Biblie, že či by sme vedeli zopakovať ich mená. Ale chcel by som aspoň, aby sme si príbehy, ktoré tuto sú zapísané, všimli, aby sme mohli znovu aj z tohto pre nás vybrať poučenie. Takže Izrael, ako bol rozdelený, vidíme, že Jeruzalém aj naďalej zostal tým hlavným mestom, v ktorom najprv Rechabeam zostal kráľom po svojom otcovi a ďalej pokračovali aj ďalší králi. A na severe Sichem sa stalo hlavným mestom. V tomto meste si Jarobeam postavil svoj palác a tuto bolo to hlavné mesto, kde sa všetko odohrávalo. Po jeho rokoch vlády kráľom sa stal jeho syn Nádab. A vládol len veľmi krátko, a to 2 roky. Keď nachádzame vlastne, len jednu takú poznámku poviem, že keď nachádzame takúto poznámku, že vládol 2 roky, my si hneď predstavujeme 2 kalendárske roky. Znamená, že či to je od januára jedného roku do decembra následovného roku, alebo však od 1. januára 2014 až po 1. január 2016. To je naša predstava 2 rokov, ale Izraelci trošku inak chápali ten čas a inak chápali vlastne obdobie. To znamená následovne, že predstavme si, že teraz v decembri sa nejaký kráľ stane, nejaký človek sa stane kráľom. Aj keď on vládol len jeden mesiac, ale tým, že sa rok skončil, to sa počíta ako prvý rok jeho vlády. Bez ohľadu, že len jeden mesiac vládol. A keby sa stalo, že v januári už by bol zosadený, ale to bol druhý rok jeho vlády, takže podľa biblického chápania, podľa hebrejského, židovského chápania, on vládol 2 roky. Aj keď vládol len možno 2 mesiace. To len chcem povedať, že tieto králi vlastne, aj keď píše 2 roky alebo 4 roky, bolo to oveľa kratšie obdobie, lebo toto bola veľmi nestabilné obdobie a každý nový kráľ sa dostával vlastne, ako uvidíme ešte, na trón tým, že zabil toho predchodného. Toto bolo, ako som povedal, strašné obdobie. Nádab, ktorý bol vlastne Jarobeamov syn, nachádzame, že vlastne nad Jarobeamom bolo vyslovené slovo proroctvo, slovo odsúdenia, kde vlastne bolo povedané, že ani jeden mužský potomok z jeho domu nezomrie prírodnou smrťou. A jeden z jeho bratov, nevieme, ktorý v poradí on bol, ktorý zomrel doma po chorobe, ale za všetkých je napísané, bolo teda cez prorok Achiu predpovedané, že pretože neposlúchol Hospodina, tak každý mužský potomok v tom dome zomrie. A Nádab vlastne nič nemenil v Izraeli, žil a robil to isté, čo robil aj jeho otec. Znamená, že chodil po ceste, ktorá viedla ďalej od Hospodina. Znamená, že nie, že by otočil späť k Hospodinovi, ale išiel ďalej od Boha a nedbal za Božie slovo. A preto, že pokračoval v tomto hriechu, čítame, že istý muž Baša, ktorý bol z Isakárovho kmeňa, sa vzbúril proti nemu a zabil ho. A on sa stal následovným kráľom. Na tento spôsob, ako je to aj poznačené, že sa naplnilo slovo proroctva proroka Achiu zo Šíla. On predpovedal, že on oslovil Jarobeamovú ženu, že povedz svojmu mužovi toto. Hospodin ti dal
príležitosť, že by si vládol nad izraelským ľudom, že by si bol dobrý kráľ, že by si bol požehnaný kráľ, že by si bol kráľ, ktorému sa bude dariť. Ale pretože si dal postaviť tie zlaté teliatá, budeš zabitý ty aj celý tvoj dom. A rukami kráľa Bašu sa to stalo. Baša vládol trošku viacej, zase trošku také nezvyčajné meno, vládol trošku dlhšie, ale situácia sa veľmi nezmenila v tomto, v tejto krajine. On bol kráľ, ktorý vlastne prišiel na trón tým, že zabil predchodného kráľa, a už samým tým to muselo znamenať, že v mnohých ľuďoch on vzbudzoval nedôveru. Lebo predstavme si tú situáciu, že ako by sme dôverovali mužovi, ktorý zabil niekoho, že by mohol pracovať jeho prácu. No, nemali by sme jednoducho dôveru v takého človeka. By sme sa pýtali, či nezabije zajtra mňa, aj moju rodinu, alebo prípadne, ak by nezabil, tak či nám neprinesie nejaké nešťastie, alebo či nás nezotročí na nejaký spôsob. Ale myslím si, že dôvod, prečo on aj mohol vydržať až toľko, až 24 rokov, bolo z toho, že žil tak, ako žil aj Nádab, aj Jarobeam. Znamená, že nič sa nezmenilo. On pokračoval v tých istých šľapajách a žil svoj život jednoducho tak, že sám hrešil proti Hospodinovi, ale aj druhých ľudí zvádzal a viedol ich vlastne, že by robili to isté. A ešte máme ďalšiu poznámku k neho, že nie len, že zabil Nádaba, ktorý bol však syn Jarobeama, ale celý dom Jarobeamov on vyvraždil. Pre ten hriech, ktorý Jarobeam urobil, že dal postaviť tie zlaté teliatá, jedno v meste Betel, druhé v meste Dan. A na ten spôsob izraelskému ľudu povedal, pozrite, toto je váš Boh, ktorý vás vyviedol z Egypta. On urobil ten najhorší možný hriech. Prehrešil sa voči prikázaniu číslo 1. Ja som Hospodin tvoj Boh, nebudeš mať iných bohov. A on nielenže to praktikoval vo svojom živote, ale celý izraelský ľud zviedol, že by robil to isté. My si veľmi veľakrát neuvedomujeme, ako môžeme my byť vplyvní v tom, že naše rozhodnutie, naše správanie, naše rozmýšľanie môže ovplyvniť ľudí okolo nás, minimálne našich domácich, našich známych, našich priateľov. A my to môžeme využiť aj na to, nie len, že by sme ich ovplyvnili na negatívny spôsob, práve naopak, že by sme ich ovplyvnili na dobrý spôsob. Že by sme žili život lásky a že by sme ich nakazili s láskou. Že by sme žili život, v ktorom budeme mať pokoj s každým a na ten spôsob, že by sme aj v nich vzbudili záujem alebo túžbu po tom, že by aj oni zachovávali pokoj s inými ľuďmi. Že by z našich úst nevychádzali špatné slova, alebo že by z našich úst nevychádzalo ohováranie a že by to aj tých ľudí okolo nás ovplyvnilo. Že by urobili to isté. Ale Baša, ako kráľ, ktorému taktiež bola zverená táto úloha, lebo na nejaký spôsob Boh je ten, ktorý dovolil, že by sa stal kráľom, a to vidíme ešte o chvíľu neskôr, že mu prehovoril cez jedného proroka, ale on jednoducho tú príležitosť, ktorú dostal, premrhal. A tiež to, čo urobil, čo ovplyvnilo zase aj ďalší chod dejín, je, že to hlavné miesto zo Sychemu premiestnil do Tyrce mesta, a on vlastne tiež bol taký, že s judským kráľom Ásom celý život viedol vojnu. Znamená, jednoducho nenávidel Judsko, nenávidel ich, tak proste celý život nám je napísané, že viedol vojnu. A ako som aj spomenul, cez proroka Jehua
Áno, tu máme mapu, na ktorej je Tirca znázornená. Znamená, že nedaleko od Sychemu. A cez teda proroka Jehua Boh oslovil Bášu s týmito slovami. Hoci som ťa pozdvihol z prachu a dosadil som ťa za knieža nad Izraelom, mojim ľudom, správal si sa ako Jarobeám a zviedol si môj izraelský ľud na hriech, aby ma svojimi hriechmi dráždil. Preto ja teraz zmetiem Bašu i jeho dom i s jeho domom naložím ako s domom Nebatovho syna Jarobeáma. Keď niekto z Bašovho príbuzenstva zomrie v meste, zožerú ho psi. Keď mu niekto zomrie na poli, pozobe ho nebeské vtáctvo. Toto sú hrozné slova počuť o sebe. Prečo? Lebo Boh mu dal príležitosť, jenom to napísal, že pozdvihol som ťa z prachu. Inými slovami, bol si nikto a nič. Dal som ti príležitosť, že by si sa pomstil na Jarobeámovi, ktorý sa veľmi prehrešil voči mne, a namiesto toho, že by si mi odvďačil sa za to, že som ťa urobil za kráľa, a čo si ty urobil? Ty si žil ako tamten. A teraz, tak ako to bolo, ako som urobil s ním, ako ty si spôsobil, že by celý jeho dom bol zabitý, tak teraz ja naložím, aj urobím s tebou. To je naozaj niečo strašné, keď si uvedomíme, že na aký spôsob ľudia sa správali už v tejto dobe. My si myslíme, že zverstvo a zlosť, ktorá je v ľuďoch, že to je niečo nové. A každý hovorí o tom, že ako svetové vojny, ktoré boli v 20. storočí, že to je vrchol ľudskej zlosti, ktorá existuje. Ale stačí len, že by sme sa pozreli do niektorých slov z Biblie, aby sme videli, že človek v 20. storočí nie je o nič horší, zlostnejší ako ľudia, ktorí žili pred 3000 rokmi. Spôsob, na ktorý sa tá zlosť prejavuje, je iná, ale človek je do hĺbky duše a srdca skazený. Pretože odmieta Boha. Pretože zo seba urobil Boha. Pretože sám seba toľko vyzdvihol, že sa rozhodol, že ja budem určovať, čo sa bude robiť a čo sa nebude robiť. Ja sa rozhodnem, kto je Boh. Tak ako to urobil Jarobeam. On namiesto toho, že by hľadal Boha a že by túžil po Bohu, on zhotovil zlaté teľa a povedal, pozrite, tu je náš Boh. Zabudnite na toho Boha, ktorý je v Jeruzaleme. Tu je náš Boh. Toho ste nemohli vidieť, ale tohto môžete vidieť, na tohto sa môžete pozrieť, tohto môžete lepšie uctievať. Veľmi často nás diabol na tento spôsob sa snaží oklamať. Cez naše oči nám chce podať, alebo nám chce zaujať našu pozornosť, že by sme zabudli na Boha, ktorého naozaj nemôžeme vidieť. Ale my v tom naozaj potrebujeme mať múdrosť Božiu a vedenie Ducha Svätého, že by sme vedeli prepoznať to, čo pred nás predkladá nepriateľa, že by sme jasne mohli povedať, ja s tým nechcem mať nič, pretože ja chcem slúžiť Bohu. Baša bol kráľ, ktorému Boh dal príležitosť, a ja verím, že keby obrátil izraelský ľud, navrátil na tú správnu cestu, že Pán Boh by ho požehnal. A možno by aj prišlo k zjednoteniu. A možno by sa znovu celý Izrael navrátil k Hospodinovi. Ale pretože to neurobil, jeho rozhodnutie, jeho nerozumné rozhodnutie ovplyvnilo izraelský národ ešte a priviedol ho ešte viacej do zahubenia. Po ňom sa stal kráľom a zase len na 2 roky, čo môže znamenať aj oveľa kratšie, jeho syn Éla. On bol teda syn Bašov a tiež konal teda zlé
očiach Hospodina. Znamená, že jednoducho žil, pokračoval v tom istom, ako aj jeho otec, aj teda jeho predchodcovia. A tak, ako to bolo vyslovené cez proroka Jehua, že on, aj teda celá rodina, celé potomstvo Bašino bude zabité, tak sa aj stalo, že jeden z jeho vojakov, veliteľ Zimri, sa zase vzbúril proti nemu, a keď raz bol na nejakej hostine, keď sa opil, tak ho zabil. A nie len, že zabil Elu, ale zabil aj každého mužského príslušníka z domu Bašovho. A znovu sa naplnili slová, ktoré boli povedané cez proroka Jehua. Znamená, že ďalší kráľ prišiel na trón, ktorý prišiel na to cez preliatie krvi. Ale pre Zimriho nachádzame vlastne, že sa mu to veľmi obúchalo o hlavu, lebo on bol kráľ, ktorý najmenej vládol, a to až celých 7 dní. Čítame, že potom, čo zabil Elu, on sám sa vyhlásil za kráľa v meste Tyrca, znamená, že tam, kde predtým kráľ Ela bol. Ale zase na druhom mieste bol jeden ďalší vojvodca Omri, ktorý bol práve vtedy v boji proti Filištínsku, a keď sa ľudia dopočuli o tom, čo sa stalo, tak Omri ho vyhlásili za kráľa. No tak potom sa oni dvaja vlastne vznikol teraz toto problém, že čo teraz ďalej urobiť. Tak čítame, že vlastne Omri spolu s jeho vojskom prišli do Tyrce, obľahli toto mesto, a Zimri sa ukryl do jednej z pevnosti, podpálil ju tým, že chcel, aby zabil svojich nepriateľov, ale zabil sám seba. Na tento spôsob zahynul a skončila sa jeho krátka vláda od 7 dní. Toto bola, by sme mohli povedať, že veľmi, veľmi zvláštny príbeh, a nachádzame vlastne otázku, že prečo vôbec je aj spomenutý tento kráľ. V židovskej tradícii sa meno Zimri neskôr vyvinulo, aj keď nachádzame o ňom len niekoľko veršov napísaných, ale o ňom sa vyvinul proste taký obraz toho, že on je zradca. A to preto, že on vlastne zradil kráľa Elu, ktorý bol, a urobil to, znamená, že vtedy, keď on sa opil, a proste aj keď vojna je naozaj nepríjemná vec, ale vždy boli nejaké pravidlá, kedy sa smie zabíjať, kedy sa nesmie zabíjať. Proste aspoň vo väčšine vojen to tak bolo, že nejaké pravidlá sa museli existovať, lebo keby naozaj vládla úplný neporiadok, úplná anarchia, tak to z toho by potom naozaj vyšlo všetko, vypadlo všeličo. A to, že on zabil muža, ktorý bol opitý, ktorý sa nemohol obrániť v tej chvíli, sa považovalo za veľmi proste za zradenie toho, jednoducho bolo to považované za zbabelstvo. A aj neskôr ešte na jednom mieste v Biblii nachádzame, že bol jeden ďalší muž nazvaný Zimriho synom, čo znamenalo, že zradca. Takže veľmi zvláštne, že z jednej strany kráľ, ktorý by sme povedali, že vôbec neovplyvnil Izrael, a predsa len nachádzame tento obraz, ktorý sa vyvinul ďalej v židovskej aj tradícii, o tom, že meno Zimri sa stalo symbolom zrady. Ale znovu sa situácia zakomplikovala v tom, že nachádzame, že jedna polovica Izraelu chcela Omriho za kráľa, a druhá polovica Izraela chcela za kráľa muža menom Tibny. A tak čítame, že 4 roky medzi nimi vládla akási vojna. A Tibny, aj keď často sa zaraďuje medzi kráľov, on nikdy nebol
vyhlásený za kráľom. On len sa chcel stať kráľom a ľudia sa mnohí priklonili k nemu a ako som povedal, že 4 roky, len to čítame o ňom, že 4 roky sa snažili jednoducho získať tú prevahu a nakoniec sa vlastne stalo, že Tibni zomrel a tak sa Omri stal kráľom. Nie je nám napísané, či ho niekto zabil, jednoducho, že zomrel a kráľom sa stal Omri. Znovu, veľmi zvláštny príbeh, aj v niekoľkých slovách opísaný. Takže ten ďalší náš kráľ je Omri, ktorý bol získal túto moc a toto bol prvý kráľ, ktorý priniesol stabilitu do izraelského národa. On to, čo urobil, je, že zase to hlavné mesto presťahoval do Samárie, kde potom ostalo do konca. Znamená, že Samária sa stalo hlavným mestom severného izraelského kráľovstva a Samária vlastne existovala aj v období pána Ježiša Krista, aj mnoho neskôr. Ale nachádzame aj o ňom jednu veľmi smutnú správu, kde čítame, že Omri konal to, čo bolo zlé pred Hospodinom, ba bol horší než všetci jeho predchodcovia. Toto nachádzame toto by chcelo vlastne trošku si zastať a premyslieť, že keď už také hrozné veci sme počuli, že títo urobili pred ním, čo to len znamenalo za neho, že urobil ešte horšie veci. Ale to, čo vlastne nachádzame pri jeho synovi, je taká istá poznámka, čo znamená, že ešte aj jeho syn ho v tom predišiel. Znamená, že už vôbec sa nedbalo za meno Hospodina v Izraeli. Už toto bolo také obdobie, že prešlo už viacej ako 50 rokov a vlastne počas tých 50 rokov v Izraeli sa toľko veľa si postávalo, ale zdá sa, že nikto už viacej sa ani len nesnažil navrátiť späť k Hospodinovi. V Júdsku tam sme videli, že boli králi, ktorí nedbali, ale potom prišiel Ása, ktorý zbúral tie posvetné stĺpy, ktoré boli a snažil sa ľudí presvedčiť, že by sa vrátili k Hospodinovi. A v Izraeli sa zdá, že už všetci tí, ktorí Boha uctievali, že vymreli alebo odišli do Júdska. Bolo to naozaj smutné obdobie. Ale ako pozitívna vec, ktorú tento kráľ vykonal, bolo, že naozaj upevnil kráľovstvo. Samária postalo, on to mesto odkúpil vlastne pole a tam vybudoval mesto, ktoré naozaj bolo silné a ktoré bolo bohaté mesto neskôr. On má veľmi nezvyčajné meno, ako aj všetci ostatní títo králi, ktorých sme spomínali. A preto sa mnohí nazdávajú, že on vlastne ani nebol Izraelita, ale že bol Arab. Čo ešte viacej vlastne nám ukazuje na to, že ako sa ako vlastne jedna vec za druhým viedla, že by Izrael úplne odišiel od Boha. V tom, že nie, že by išli a hľadali kráľa, ktorý bude Boha uctievať alebo propagovať, ale oni dovolili, alebo jednoducho vyhlasili za kráľa v Izraeli človeka, ktorý nielenže nepoznal Boha, ale vôbec nemal túžbu potom, aby poznal Boha. A tak ako vtedy Arabi boli nepriatelia Izraelcov. On mohol byť kráľ, ale on priateľ Izraelitov určite nebol. A tak je to aj dodnes. Kto sú tí, ktorí vlastne najviacej zápasia s izraelským národom? To sú Arabi, ktorí si robia nárok na ten kus zeme, ktoré je Izrael, a zabúdajú, že vlastne to izraelskému národu bolo prisľúbené do dedičného vlastníctva, do dedičného
vlastníctva a nikomu inému. A ako som povedal, že jedna veľmi pozitívna vec, ktorú on urobil, je, že po nejakých 50 rokoch nepokoja, ktorý vládol, a nestability, ktorá bola v Izraeli, on upevnil túto vládu. Prestala vojna aj s Judskom, v tom zmysle, že uzavrel zmluvu s judským kráľom Jošafatom, ale aj so severnými susedmi Sidončanmi, v tom, že si svojho syna Achába oženil so sidonskou princeznou Jezábel. A stačí asi len povedať meno Jezábel, že by sme vedeli, že koľká bije, že by sme vedeli, že už chápeme tú poznámku, ktorú som povedal, že o jeho synovi Achábovi tiež píše, že bol horší než všetci predchodní. Lebo meno Jezábel sa v ničom sa nespája, čo je pekné, čo je príjemné, čo je dobré, čo je zbožné, ale len samé veci, ktoré sú bezbožné a veci, ktoré sú vzdialené od Boha. Ale na tento spôsob on zaistil mier Izraelu s jeho susedmi tým, že teda oženil svojho syna s dcérou Etbála, kráľa Sidončanov. A znovu, to bolo niečo, čo navždy ovplyvnilo izraelský národ. Toto bolo, ako som povedal, veľmi ťažké obdobie. Ale naprvý, tuto sa začínalo trošku zmáhanie toho Izraela a začala sa stabilita, ktorá až dokonca v jednom období, aj ešte po Achabovej smrti, nachádzame, že Izrael bol naozaj bohatá krajina. A znovu pre to bohatstvo, ktoré bolo, Izraelci zás ešte viacej zabudli na Boha. Ale poďme teda radom ešte posledného kráľa. Na dnes by som chcel, aby sme si všimli, ktorý je vlastne asi najznámejší medzi nimi, Achab, za ktoré, ako som povedal, je tiež napísané, že konal to, čo bolo zlé pred Hospodinom, a to viac než všetci jeho predchodcovia. Jeho svokor sa volal Etbál a už v jeho mene môžeme vidieť meno Bál. A toto bolo práve obdobie, kedy sa nielen tak akože v skrytosti, ale verejne sa začal uctievať Bál. Znamená, že okrem tých zlatých teliatí, ktoré boli postavené, aj kto vie čoho ešte ostatného, už v tomto období sa začal Bál uctievať v tom, že sa postavil aj nejaký chrám v Samárii. A toto bol ďalší kľúčový moment, kedy sa veci ešte viacej zhoršili. V tom, že ešte viacej ľudia odchádzali ďalej od Boha. Ale zase z politickej strany Izrael sa nikdy nemal lepšie. Mal pokoj s Izraelom, s Judskom, mal pokoj na sever so Sidonom. Jedine so Sýriou, ktorá mu taktiež bol sused zo severovýchodu, mal nejaké napätie, ale vyhral vlastne v boji nad týmto. Kráľovná Jezábel, alebo Izabel, ako je to v nových prekladoch, je žena, ktorá vlastne sa vždy chápala ako symbolom absolútnej skazenosti. Znamená, že neexistuje asi ženské meno, ktoré je viacej spojené s nenávisťou, ako je to Jezábel. Aj keď o nej nemáme napísané až toľko veľa v Biblii, ale to, čo nachádzame, je, že vlastne, a to, čo nám aj stačí, nachádzame to v 18. kapitole, kde vlastne
čítame jeden údaj, že ona dala zabiť 400 prorokov, ktorí slúžili Hospodinovi. 400 ľudí, ktorí slúžili Hospodinovi, ona ich dala zabiť. A najviacej, najväčší zo všetkých jej nepriateľov to bol prorok Eliáš, ktorého sa roky snažila chytiť a zabiť, ale sa jej to nedarilo. A to, čo pre mňa bolo najzvláštnejšie, keď som nad týmito, nad Achábom aj nad celou jeho rodinou rozmýšľal, je, že o Achábovi je napísané, že bol najhorší zo všetkých možných kráľov, ktorí vládli. Ale to, čo tiež nachádzame, je, že až 5-krát Boh k nemu prehovoril. Ani za jedného druhého izraelského kráľa nemáme to napísané. Ale myslím si, že práve aj v tom je tá skutočnosť, že 5-krát Boh k nemu cez rôznych prorokov hovoril, priamo mu prehovoril a vždycky odmietol Božie slovo. A ja verím, že to je dôvod, prečo sú aj napísané tieto slova, že bol horší než všetci jeho predchodcovia. Lebo znovu, tak ako to bolo, Jarobeámovi dal na príležitosť, urobím z teba veľkého kráľa, veľkého vládcu, ak ma budeš poslúchať. Tak mu Boh povedal. On to neposlúchol. Bol v tom zlý. Ale potom prišiel Baša, ktorému taktiež bolo to isté povedané, ale on bol horší než Jarobeám, pretože mal v Jarobeámovi príklad a nedal sa poučiť. A teraz znovu máme Achába, ktorý to mal isto pred sebou, všetkých týchto kráľov predtým, a znovu sa nedal poučiť. A ja verím, že z toho dôvodu sú aj napísané tieto slová. Lebo z toho, čo nám je v Biblii napísané, nie on bol ten, ktorý je zlý, ale jeho manželka. O ňom nezistujeme, že by urobil niečo také strašne zlé, ale to je, že jeho manželka Jezabel bola tá, ktorá vlastne ktorá rozkazovala a ktorá vlastne kvôli ktorej on sám nakoniec skončil tragickou smrťou. 5-krát ho cez prorokov Boh oslovil a nedal sa poučiť. My, ktorí tu sme, máme naozaj neskutočnú milosť Božiu, že možno u nás to bolo aj 10-krát, že nám Pán Boh prehovoril, alebo aj 20-krát cez rôznych ľudí, že sa snažil nás získať k sebe. A vďaka mu to, že vidil v nás, že nám dal, že by sme možno aj ten 21. krát, že nás znovu oslovil a že sme povedali, áno, Pane, chcem ťa poslúchnuť, chcem ísť za tebou. Ale o Achábovi to nezisťujeme. Ale jeho život sa tragicky skončil. Možno o to viacej, o to horšie bolo v tom, že keď sa stretol s Eliášom, ktorého nazýva, že nositeľ skazy Izraela. Achab nazval Eliáša nositeľ skazy Izraela. A vtedy Eliáš mu jasne povedal, že nie ja, ale ty aj tvoj dom ste tí, ktorí ste zničili tento národ. A v tejto kapitole 18. nachádzame príbeh, o ktorom budeme viacej na budúce hovoriť, o tom, kde Pán Boh šľahol oheň a na ten spôsob všetkým prítomným dokázal, že on je živý Boh a nie Bál. Toto Achab videl na vlastné oči a nedal sa poučiť. Pán Boh mu tak jasne prehovoril a on si povedal, ha, ideme ďalej. Ďalšie stretnutie, takže s Eliášom on mal aj niekoľko stretnutí, toto bolo asi to najsilnejšie, najdôležitejšie, ktoré mal. Neskôr nachádzame, že jeden nemenovaný prorok mu prehovoril a
predpovedal mu, že zvíťazí nad Ben-Hadadom, ktorý bol sýrsky kráľ. A tak tomu povedal, že pristúpil k nemu Boží muž a povedal izraelskému kráľovi. Takto vraví Hospodin. Pretože sú Sýrčania presvedčení, že Hospodin je Bohom vrchov a nie i Bohom rovín, vydám ti tento mohutný dav do moci a spoznáte, že ja som Hospodin. To vlastne, čo sa stalo, je, že Sýrčania sa vysmievali Izraelitom, však oni mali mnohých bohov a mali jedného boha pre vrchy, jedného boha pre rovinu, tretieho boha pre more, štvrtého boha mali pre polia, piatého boha mali pre lesy a tak ďalej a tak ďalej. A pretože Izrael je väčšinou, sú väčšinou hory, tak oni sa nazdávali, že tá vojna, ktorá sa mala odohrať v údolí, oni si povedali, poďme ich zvolať sem do údolia a ich boh ostane tam niekde vo vrchoch a tuto na rovine ich my dostaneme. A cez tohto proroka, ktorého meno nezisťujeme tu, mu bolo povedané, že Pán Boh ti dá víťazstvo. A boli veľmi malé vojsko v porovnaní so sýrským vojskom. Toto malo byť znamenie znovu kráľovi Achábovi, že aj napriek tomu, že boli malí počtom, že mohli zvíťaziť nad silnejším vojskom, pretože Hospodin im dal víťazstvo. A dal sa Achab poučiť? Nie. Dokonca v tom istom prípade príbehu nachádzame ďalšiu vec, kedy mu Pán Boh znovu prehovoril a vlastne cez toho istého proroka vlastne zistujeme, že mu povedal, že nesmie toho kráľa Ben-Hadada, ktorého chytil, nesmie ho nechať nažive. Musí ho zabiť. Ale on to neurobil. On mu ušetril život, lebo chcel... ako to bylo, ja urobím pre teba niečo, ja ti zachovám život, že by si ty mne zajtra prejavil svoje milosrdenstvo. A na ten spôsob mu Pán Boh veľmi jasne dal na vedomie, že to, čo urobil, nebolo v poriadku. Ďalšie stretnutie, ktoré mal Achab s Eliášom, bolo... Nachádzame jeden celý príbeh o tom, kde pri paláci kráľa Achába bol istý muž Nábot, ktorý mal krásnu vinicu. A Achab chcel mať tú vinicu, tak išiel za týmto mužom a povedal, predaj mi túto vinicu. A proste naliehal na ňoho a ten nechcel ju predať. Tak čítame, že on sa sťažoval, alebo teda, že bol taký smutný, tak jeho manželka Jezabel sa opýtala, čo je? On jej vyrozprával. A tak si predstavujem toho kráľa, ktorý ako malé dieťa plače a rozpráva, tento mi nechce dať túto vinicu. Tak ona sa tak dohodla so staršími mesta, že sa Nábot usmrtí. A keď sa to uskutočnilo, tak potom ona prišla znovu za kráľom Achábom a ako takú radosnú správu mu priniesla, Nábot už viac nie je živý, tu môžeš už teraz mať jeho vinicu. Eliáš bol poslaný od Boha k Achábovi, aby mu povedal, že to, čo urobil, bolo hnusné, bolo odsúdenia hodné a bolo už vtedy predpovedané, že jeho smrť bude veľmi strašná. A to nachádzame, že vlastne aj znovu ďalší prorok, Míka, mu taktiež predpovedal, že zomrie strašnou smrťou. A to dokonca tak, že ho zožerú psi a že psi budú chlípať jeho krv. 5 krát Pán Boh ho oslovil cez rôznych mužov a on sa nedal poučiť. Naozaj sa tak aj stalo, že keď sa vydal do boja, tak
znamená, že aj ten Mícha, alebo Michajeho aj Eliáš predpovedali tú jeho smrť. Čítame, že spolu s Jošafatom išiel do boja, ktorý bol judský kráľ. A pretože však, keď chcete zvíťaziť v boji, tak najlepšie je zabiť prvokráľa, snažiť sa zabiť kráľa a potom už všetci ostatní vojaci sa rozbežia. To bolo aj plán nepriateľského vojska, ale on oklamal Jošafata a dal mu svoje oblečenie. Chcel, aby jeho zabili, aby on ostal ušetrený. Nepriatelia chytili Jošafata a keď zistili, že to nie je Achab, tak ho prepustili a hľadali ho ďalej. A čítame, že náhodou sa stalo, aj keď to samozrejme nie je náhodou, že niekto hodil luk, aj že ho takto čítame, že v tom, kto si len tak napol luk a zasiahol izraelského kráľa medzi články brnenia. Znamená, že zachytil ho a jednoducho stalo by, jednoducho taká náhoda sa stala. Ale pretože on prikázal svojmu šoférovi, však, ktorý v tom voze, že by ho vrátil domov, ale to nebolo možné pre tú silnú vojnu, ktorá sa viedla. Musel zostať celý deň vo voze, musel zostať v tej vojne a čítame, že už keď do večera zomrel. A tu je taká poznámka, že krv z rany stekala sa na dno voza. A keď pri samárskom rybníku oplachovali tento voz, psi chlípali jeho krv podľa Hospodinovho slova. Tragická smrť muža, ktorý znovu mal veľký potenciál, aby urobil veľké v tom, že by proste vrátil izraelský ľud k Hospodinovi. 5 krát mu Hospodin prehovoril, ani jeden raz nedbal na Božie slovo. A nie len, že nedbal na Božie slovo, ale spolu s jeho manželkou Jezabel aktívne účinkovali v tom, že by sa zabili všetci tí, ktorí uctievali Boha a chceli vykinožiť uctievačov Hospodina v Izraeli. Mnohokrát v dejinách sa takéto niečo zopakovalo. Že tí, ktorí vyznávajú Hospodina, boli zabíjani, boli vraždení na najstrašnejšie spôsoby. Aj keď sa to zdalo, že proste ten nepriateľ vyhral, ako sa to hovorí, že možno boj nepriateľ vyhral, ale vojnu vyhral náš Pán. A to konečné víťazstvo nepatrí nášmu nepriateľovi, ale patrí Bohu. Pretože na kríži on zvíťazil a to víťazstvo vlastne patrí aj nám. Naozaj, akému veľkému Bohu slúžime? Že on nám znovu aj znovu dáva príležitosti, že by sme sa k nemu vrátili. A nech nám je Pán Boh milostivý, že by sme dnes, keď sa snaží nás osloviť a keď sa nás snaží vyzvať a keď sa snaží nás povolať, že by sme ho nasledovali a poslúchali, nech nám je milostivý, že by sme naozaj poslúchli ho a že by sme nepovedali, nechcem o tom vedieť dnes, alebo nezaujíma ma to dnes, ale že by sme už v tej chvíli povedali, áno, Pane, chcem ťa poslúchať. Áno, Pane, chcem ísť za tebou, chcem ťa následovať, lebo len pri tebe je život. A všade inde je smrť. Amen. Amen.